Dobrý deň a vítajte na webe androidportal.sk. Moje meno je Lukáš Zachar a dnes som si pre vás pripravil video recenziu nového 10-palcového tabletu od Google Nexus 10. Nexus 10 je nový 10-palcový tablet, ktorý bol predstavený 29. októbra. Ide o odpoveď Google na iPad a jeho masívny podiel na trhu. Hlavnou charakteristikou Nexus 10 je jeho 10-palcový displej s enormným rozlíšením 2560x1600, čo z neho robí tablet s najvyšším rozlíšením. Dosahuje totiž hodnotu 299 ppi, čo je o 35 viac než iPad. Čo sa týka špecifikácií, tak to nie je žiaden slimák. Pod kapotou sa nachádza Exynos 5 Dual, ARM procesor novej generácie, ktorý týka na takte 1,7 GHz. Viac než milión nových pixelov musí poháňať výkonný grafický čip a tým sa stal malý T604, čo je momentálne najvýkonnejší grafický čip, ktorý sa vyskytuje v Android tabletoch. Aby bolo všetko pekne plynulé, Google nám do Nexusu zabalil 2 GB RAM a čo sa týka vnútornej pamäti, na výber sú dve verzie, 16 GB a 32 GB. My dnes testujeme 16 GB verziu. Ak ste nevideli, čo sa skrýva vo vnútri krabice a s akým príslušenstvom Nexus 10 prichádza, nezabudnite si pozrieť naše video z rozbaľovania. Teraz sa však už pustím do celkového vzhľadu. Ide o plastový tablet, ktorý bol pre mnohých sklamaním a priznám sa, že zo začiatku som bol sklamaný aj ja, no potom ako som si tablet podržal v rukách, musím povedať, že som ostal veľmi príjemne prekvapený. Ide o mäkký plast, ktorý sa veľmi príjemne drží a nepôsobí tak chladno ako hliník na tabletoch od Asusu či samotný iPad. Zadná strana je rozdelená na dve plastové časti. Väčšinu tvorí matný plast, v ktorom je vyrazené logo Nexusu a Samsungu. Na vrchu nájdeme vrúbkovaný plast, ktorý svojím vzhľadom a tým, ako pôsobí na dotyk, pripomína Nexus 7. Plní však jednu dôležitú úlohu, a to takú, že zakrýva miesto, kde sa pripája smart cover, a okrem toho informácie o tom, kde bol vyrobený. Na vrchu nájdeme zadný 5-megapixelový fotoaparát s bleskom. Na prednej strane sa nachádza už spomínaný displej s rámikom, ktorý opäť veľa ľudí odsudzuje, no z môjho pohľadu ide o skvelú vec. Tablet sa lepšie a hlavne pohodlnejšie drží, keďže rámik vykryje presne šírku palca. Aby sa Google nedostal do právneho sporu s Apple, celý tablet je zaoblený a výnimkou nie sú ani rohy, ktoré sú veľmi príjemné a dlaň ma z nich vôbec nebolí. Po oboch bokoch nájdeme reproduktory, ktoré sú do rámiku usadené pozdĺž jeho výšky. Zvuk, ktorý prehrávajú, nie je ako z domáceho kina, no ak nemáte po ruke lepšie reproduktory, tak vám viac než vystačia. Hravo dokážu ozvučiť aj väčšiu izbu. Na prednej strane nám už ostáva len jedna posledná vec, a to 1,9 megapixelový fotoaparát, ktorý je skvelým riešením pre Skype alebo Google Hangouts. Na spodnej strane je to 6-pinový konektor, na ľavej micro USB s 3,5 mm jackom, na vrchu tlačidlo na vypnutie a zapnutie tabletu spolu s tlačidlami na menenie hlasitosti a na pravej strane micro HDMI port, ktorý je skvelý pre prepojenie s televíziou. Keď tablet zapneme, zobrazí sa nám známy lock screen, no s vylepšeniami z Android 4.2. Okrem kolieska na odomknutie a hodín si teraz vieme nastaviť ďalšie widgety, ako napríklad Gmail či kalendár. Ak chcete mať okamžitý prístup k neprečítanej pošte, tak táto funkcia je pre vás ako stvorená. Po odomknutí nás privíta klasická domovská obrazovka, ktorá nie je ničím špeciálna. A zdá najväčšou zmenou pri tabletoch je rozloženie softverových tlačidiel, ktoré sú teraz v strede a nie na jednej strane. Je to pokus o zjednotenie užívateľského rozhrania, no musím povedať, že pre 10-palcový tablet sa až tak nehodí, keďže som mal problém dosiahnuť naň palcom. Ďalšou novinkou z Android 4.2 pre tablety je notifikačná lišta, ktorá bola rozdelená na dve časti. Ak lištu zrolujete dolu z ľavej strany, objavia sa vám nové notifikácie. Ak ju zrolujete dolu z pravej strany, objavia sa vám rýchle nastavenie. Novinkou je aj aplikácia hodín, ktoré boli úplne prerobené, aj keď musím povedať, že sa vývojári mohli viac posnažiť a hodiny upraviť do tabletového prostredia. Takto mám pocit, že sa pozerám na zväčšenú verziu zo smartfónu. Google vo svojej snahe vylepšiť Android zmenil aj klávesnicu, kde pridal možnosť swipeovania. Ide o spôsob písania, kde prst ťaháte po písmenách, ktoré chcete napísať. Bohužiaľ je táto možnosť dostupná len pre anglický jazyk, no keďže ide o Google, tak som si istý, že pridajú aj slovenčinu. Novinkou, ktorú sme očakávali a za najviac, je možnosť mať na jednom tablete viacerých používateľov. Google toto vymyslel výborne a celý proces zaregistrovania ďalšieho užívateľa je jednoduchý. Potom ako ho nastavíte, sa stačí prihlásiť a máte na výber vlastnú domovskú obrazovku, vlastné aplikácie a nastavenia. Jednoducho, niečo veľmi podobné ako to, na čo sme zvyknutí napríklad na Windowse. Prerábku dostala aj aplikácia fotoaparátu.
Google skryl takmer všetky funkcie a tak máte k dispozícii celý displej. Možnosti si zobrazíte pomocou podržania prstu kdekoľvek na displeji. Pridaná bola aj nová funkcia s názvom Photosphere, ktorá váš smartfón či tablet s najnovším Androidom premení na súkromný Street View. Dokáže totiž vyrobiť 360 stupňové fotky s možnosťou ich nahrať na Google+, ktorý ich natívne podporuje. To znamená, že všetci, ktorí uvidia váš Photosphere na Google+, sa budú vedieť poobzerať v 360 stupňovej fotke, ktorú ste spravili. Ak chcete vidieť, ako to vyzerá, prečítajte si písanú recenziu. K odfoteným fotkám okrem toho môžete pridávať aj rôzne efekty na štýl Instagramu. Nie je to nič svetoborné, no určite to lepšie než nič. Veľa sa hovorí aj o tom, že Android má málo aplikácií pre tablety. Moja odpoveď na tento fakt je áno aj nie. Všetky aplikácie pre Android sa dajú navrhnúť tak, aby sa zobrazili bez problémov na malom 3,5 palcovom smartfóne alebo na veľkom 10 palcovom tablete. Takmer všetkých 675 000 aplikácií. To však neznamená, že sú upravené pre fungovanie na tablete. Na ukážku máme dve aplikácie. Prvou je Dropbox, ktorý svojim jednoduchým prostredím skôr pripomína smartfón než tablet. Väčšina miesta je nevyužitá, celé je to prázdne a škaredé. Na druhej strane tu máme aplikáciu Rádia Express, ktorá bola upravená špeciálne pre tablety. Ako vidíte, využíva celý priestor a nevyzerá tak prázdno. Upravených aplikácií je však celku dosť, stačí len pohľadať. Jednou takou je aj čítačka článkov GReader. Nexus 10 s jeho veľkým displejom je priam stvorený pre čítanie článkov, kníh alebo časopisov. V prehliadači Chrome je jeho text krásne čistý a s jeho ostrosťou a čitateľnosťou nebol žiaden problém. Ide o Chrome pre Android, ktorý prišiel predinštalovaný, no ako vidíte, potrapil som ho teda slušne a naraz som mal otvorených 10 záložiek, pri ktorých by One X len márne chytal dých. Problém takisto nemá ani s prehrávaním YouTube videí priamo zo stránky, všetko je plynulé a zážitok sa podobá tomu z notebooku. Fakt, že si kúpite 10-palcový tablet, naznačuje, že radi pozeráte filmy, seriály či YouTube videá vo vysokej kvalite. To z Nexus 10 robí ideálneho kandidáta. Rozdiel medzi kvalitou videa však nie je taký veľký, aký by ste si mysleli, že bude. Video je stále veľmi pekné, ostré a netrhá sa. Veľkosť a rozlíšenie displeja na Nexus 10 sú ako stvorené pre hranie. Testoval som niekoľko známych titulov ako Need for Speed Most Wanted, Asphalt 7 či Dead Trigger a hry vôbec nesekali. Je celkom pozoruhodné, že malý T604 zvláda tak plynulý chod hier aj na tak gigantickom rozlíšení, za čo do mňa dostáva veľký palec hore. Doteraz som bol zvyknutý hrať podobné hry na HTC One X, ktorý má 4,7 palcový displej a nikdy som nevedel oceniť 3D hry pre Android. Tušil som, že pôjde len o veľkosť displeju, čo sa potvrdilo Nexusom, keďže hranie hier na tak veľkom a tak famóznom displeji je neodolateľné. Nexus 10 na mne zanechal veľmi pozitívne pocity. Svojou veľkosťou je pre mňa ideálnou voľbou, keďže 7 palcov ma veľmi neberie. Za ľudovú cenu v prepočte 400 eur dostanete najnovší procesor, 2 GB RAM, najvýkonnejší grafický čip a displej, ktorý jednoducho nemá konkurenciu. Ak ste sa rozhodli pre 10-palcový tablet a nepotrebujete stylus alebo klávesnicu, Nexus 10 je tou správnou voľbou. Ak by ste sa o Nexus 10 chceli dozvedieť viac, zamierte na náš web a prečítajte si jeho písanú recenziu. Odkaz nájdete v popise videa. To je z dnešnej recenzie všetko, verím, že som vám Nexus 10 dostatočne priblížil a že už máte jasnejšie, či ho chcete alebo nie. Moje meno je Lukáš Zachar a toto video sme publikovali na webe androidportal.sk.